Takže vítam vás pri ďalšom videu, ktoré sa bude zase odohrávať na Titánovi. A dneska si ukážeme, ako fungujú solárové ability, plus teda všetko okolo soláru. S čím sa dajú kombinovať exotiky, ktoré mody sa k tomu hodí používať. Poďte si okolo solárového Titána. Ako som minul spomínal pri arkovom videu, bariéru a jumpy presovať nebudem, pretože to mám všetky klasy rovnako. High, Strafe a Catapult. Plus teda Towering a Rally Barikáda. Jediné, čo budeme predstavať, budú granáty a tie 3 stromy zo superky. Takže si pospúšťame nejaké tie cvičné terče a máme začať. Prvé na rade miličko solárové. Vysvetlím, prečo mám túto exotiku. Tá mi dáva rýchlejšie nabíjanie abilitiek, pokiaľ mám nabitú superku, čo sa mi teraz veľmi hodí, pretože miličko sa strašne dlho načítava. A celkovo to dá proste dávať, hej, že čaká na to miličko jedno s druhým. Dobre, začneme granátom, ktorý je Incendiary Grenade, ktorý po výbuchu chytí nepriateľa akože zapálil, hej, že vlastne bude horieť. Tak vyskúšame hodiť takto, medzi toho, to som ďaleko hodil, ale dobre. Hej, vidíte, že udáva to damage, Knightovi je tomu Falenovi, Vandalovi. Je to Falen. Vlastne Falen je celá rasa, dobre. Hej, Vandalovi to dáva celý ten damage, hej, videli ste, že mu to dalo krásny damage. Nie to boh vie čo, ale dá mu to damage, hej. Keď som to znova, tak to zapáli zase tých dvoch, iba a zase dáva nejaký damage. Ďalší granát máme Termit granát, ktorý ospravedlňujem sa, ktorý vlastne spraví akéby rovnú vlnu dopredu, hej, z toho ohňa. Takže to je jedna vec, jeden granát, mám nabitý, hej, keď ho hodím, tak ide 1, 2, 3, 4, hej. Hráte, čo aj na mesiaci máte ten Altar of Sorrow, proti vám ide 15 mobiek, hodíte granát a všetky sú mŕtve, hej. Alebo to nie je robené tak, že no dobre, zabijem jednu mobku a skončil som. Hej, keby som to mal ako ukázať, tak tu asi neukážem, ale hodím to znova. Hej, ten granát sa relatívne rýchlo nabíja, čož je výhoda. To je jedna výhoda tej exotiky. A my ideme na ďalší granát, ktorý je Fusion granát. Ten Fusion granát sa dá hodiť dvoma spôsobmi. A to je buď, že sa prichytí na mobku a vybuchne neskôr, hej. Zabije ho na ranu. Hej, takže vlastne, kebyže ten granát hodím znova, tak vlastne tú mobku zabije. Ale skúsme to na Knighta, hej, že koľko mu dá. Teraz má, no dobrá, hej, že proste dalo mu to krásny damage, myslím. Aj to, že na vás, či to porovnáte za pekný damage, alebo nie. Takže to už je čisto na vás. A my ideme, teda, to sú tie 3 granáty, hej. Plus teda, pokiaľ máte Ashen Wakey, to sú vlastne rukavice, ktoré hneď po tom granáte, keď ho hodím, buchne, hej, vybuchne hneď. Nie, že počkám chvíľku a potom vybuchne, nie, on buchne hneď. Hej, takže vlastne to je, či to do takého PvP, do PvPčka, hej, že hodíte to na hráče, mu to rovno buchne a máte pomaly kill, pokiaľ máte väčší power ako on. Hej, takže to je jedna vec. A my ideme na superky predstaviť. Takže ideme prvú superku, čo je Code of Fire Forget. Takže, čo na to povieme, hej, že 1, 2, 3, 4. A prvé miličko. Po krátkej dobe šprintu, keby som zase hodil miličkom, kladívkom, ktoré vlastne dá nepriateľový weakness. Dá väčší damage. Takže, ja vám to hneď ukážem momentíček. Alebo dobre. Takže, vyskúšam, že aký to dá damage, pokiaľ mu dám jednu ranu snajperkou, hoci komu, idem si pre náboje samozrejme. Alebo sa spravím takto, že doberiem si snajperku do primáry a sa dám potom gnawinga. No, tak to spravíme, lebo sa mi nechce, lebo ten gnawing má per, že vlastne rýchlejšie prebieha granát, hej. To sa mi fakt neoplatí vyhadzovať. A potom každú chvíľku zase meniť. Spravíme takto, a tu doberieme náboje. Takže máme zase Knighta, hej, cvičný pokut Knight a dám mu to za 10 000. Keď ale rozbehne, vidíte, že zase mám to načaržované. Keď použijem miličko, spraví to toto, hej. Hodíte kladívko, prípadne kolienko, hej. To už je
po toho, kde sa nachádzate vo vzduchu, je to kolienko, do zeme to je kladívko. Takže takto mu dáme a dáme mu do hlavy za 13 000, hej. Nie je to veľa, keď ten damage porovnávam 10,1 a 14 to bolo. Myslím, že 14 to tam bolo. Takže sa pozrieme. Momentiček, musím počkať, keď sa mi nabije milička. Vidíte, že mi to dlhšie nabíja. Takže... Dobre, máme nabité. A môžeme ísť. Hej, ideme, zase rozbehneme. Dáme mu takto kolienko a dáme mu za 13,1. 3000 je tam rozdiel v tom damage, hej. A napalilo to aj toho Falena. Čož príde OK. Dobre, ideme na ďalšiu vec a to je Tempered Metal. Solar ability kill grant you and nearby ally bonus movement and reload speed. Takže keď niekoho zabijem, miličko granát, hej, dostanem buff, ktorý sa volá, že Tempered Metal. Ten Tempered Metal sa stakuje a dáva mi plus bonusovú rýchlosť, plus teda rýchlosť prebíjania zbrane, hej, že nie je to nič prevratné, ale dáva to, je to až 3-krát stakovateľné, myslím. Hej, 3-krát, hej, vidíte, že viac to hore nejde. Takže preto je to pre superku. Takže pokiaľ to mám, vlastne mi rýchlejšie tá zbraň prebíja, hej, vidíte, že príbiem rýchlejšie, aj tu superme si vystrieľam a vystrieľam to, nabije to pomaly 2-krát rýchlejšie, hej. Keď vystrieľam bez toho temperedu, je to pomalšie, ale furt je to rýchlejšie. A my ideme na teda ďalšiu časť, hej, teda máme miličko, ktoré dáva nepriateľový weakness, sa používa hlavne v raidoch, hej. Pokiaľ máte nejaké statického bossa, alebo proti PvEčku, kdekoľvek pomaly, hodíte mu kolienko a to vám vlastne dá tam to nepriateľový weakness. Potom ešte máme Solar ability, ktoré nám zvyšuje mobilitu a reload speed. Tretie je Explosive Fire a to predstavím asi spolu s Vulcan Rage, pretože 2-krát superku nie je blbosť. Takže ideme na to Explosive Fire. Nepriatelia zabití z Hammer of Soul vybuchnú. Hej. A to druhé, Vulcan's Rage. Kladívka sa po dopade rozletie na malé šrapnely. Hej, takže keď si zoberiem, tak vlastne vidíte, že tá mobka potom ešte vybuchne raz. Hej, vidíte, že buchne, zase buchne jedna. A tie šrapnely, ktoré vidíte, to je keď dopadne, tak sa vlastne také malé ešte rozpliešti, hej, to kladívko. To sú vlastne tie šrapnely. Dobre. Hej, to by sme vlastne mali prvú vetu, pretože tieto dve sú furt aktívne, pokiaľ máte tú superku. Jedno bez druhého proste nejde. Takže preto, hej, keď si všimnete, že nemôžete mať jedno aktívne a druhé nie, pretože obie sú robené na superku. Takže my ideme na druhú vetvu, čo je Code of Siegebreaker. Ideme na prvé, čo je miličko, ktoré po dopadne na nepriateľa, teda keď proste hitnutím nepriateľ vypustí to solarovú vlnu ako explóziu, ktorá zasiahne okolité mobky. Takže vlastne môžete dať naraz 5 nepriateľom, pokiaľ máte okolo. Neviem, jeho by to tuším mohlo zasiahnuť, keď tak pozerám, že od toho sem vyskúšame. Počnem, keď sa nabijú miličkom, máme teda tú exotiku, buchnem ho, tak nič. Ale nie, ho to nebuchlo ani ja. Dobre, hej. Vidíš, že vlastne vypustí to solarovú explóziu, ktorá zasiahne nepriateľov. Keby boli bližšie, to vidíte, hej. Teda keby ste boli bližšie, keby boli tie mobky bližšie. Takže to proste nedáva to weakness ako tá horná vetva, je to len čisto explózia. Ideme na druhé, čo je Sol Invictus. Solar Ability Kill dobijú život. Nie, že mi spustia, ale mi rovno dobijú ten život. Granát, Mill Ability a Sun Warrior Kill zanechávajú smrteľný sunspot na ich mieste. Hej, takže keď ja zabijem zase, uvidíte ako taký ohnivý pilier, hej. Zabijem a máte taký ohnivý pilier a to je vlastne ten sunspot. Hej. A vidíte, že vlastne mám Sun Warrior, pokiaľ som v tom. To isté by sa stalo aj s granátom. Hej.
poďte s akoukoľvek sán abilitkou, čo už mám jednu, druhým, hej, vidíte, že vlastne mám tu 2 pilieriky, bude tu tretí, proste zanechávate tie pilieriky. Tu ste si všimli, že vlastne aj po dopade to spravilo ten pilier, nie po kile, takže to je jedna vec. A prečo? Tá superka ďalej pokračuje a to je to, že keď prejdem cez ten sunspot, keď prejdem cez sunspot, mi to hodí Sun Warrior. Nie je tam presne písané, že mi to spraví dobije ten Sun Warrior, ale všimnite si, že keď ho zabijem a ja prejdem tým sunspotom, hej, preto som mal ten Sun Warrior buff. Keď som v ňom, mi to neuberá, pretože som furt v ňom, hej. A pokiaľ som v ňom, mi to rýchlejšie dobíja miličko, rýchlejšie mi to dobíja granát, všetko, hej, kľudne barikádu. Pokiaľ som v tom, lebo mi to dobíja rýchlejšie abilitky. Netrvá to dlho, teraz nemyslím ten buff, hej, ten pilier trvá, no, keby som to mal rátať, to bude asi dlho, ale, no 12 000. Dobre, takže to je ten sunspot, hej, mi to rýchlejšie dobíja kompletne celé abilitky a superka v tom trvá dlhšie. Zároveň mi to vyšuje všetok damage, ktorý dávam, hej. Keď si vyskúšam tou sniperkou na Knighta, jedna rana mu dá tých 10, hej, 10,1. Idem do sunspotu a dám mu za 12,1, halo, to je málo mi to príde, 12,1, hej, takže 2000 je tam rozdiel. Kladívko, teda ten weakness vám dá plus 3000, takže čisto na vás, ktoré budete používať, hej, to už je čisto na vás. A posledné je, pokiaľ stojím v sunspote a hádžem rýchlejšie kladívka, hej. Takže keď zase si spravím nejaký sunspot, zároveň tam, teraz niečo to bolo v tom prvom alebo predchádzajúcom, nie, hammer create sunspot on impact, hej, takže vlastne keby som teraz hodil kladívku do zeme, vidíte, už mám ten sunspot, hej, že aj superka mi spraví ten sunspot, keď to hodím do zeme, mám sunspot. Kladívka hádžem toho rýchlejšie, vyššie všetok damage, ktorý dávam, a ešte trvá dlhšie tá superka, hej. Som to minulé rátal, kebyže používam tú hornú vetvu, mi to hodí na superku 7 kladiviek na tú hornú vetvu, hej, teraz, od tej prvej. Spodná vetva mi hodí až 9 kladiviek, čo mám o 2 kladívka viacej. A zároveň väčší damage, keďže to porovnávam jednou i druhou stranou mince. Pretože dávam väčší damage v tej superke, teda pokiaľ mám sunspot. Hej, takže a zároveň hodím viac tých kladiviek. No a posledná superka, ktorú tu dneska predstavíme, je Burning Maul. Čiže vlastne nespraví kladívko do ruky, ale obrovské kladivo na krtkov. Jak poznáte z hry Whack-A-Mole, že dostanete obrovské kladivo a trafte krtka po hlave. Trocha blbá hra, hej, neubližíte krtkom, máme radi krtkov. Takže to je jedna vec, hej, takže keď použijem superku, mám obrovské kladivo, ktoré spraví buď čiaru dopredu, tam kam mierim, hej, alebo robí také keby kolotoč, čo vlastne dáva väčší damage, a to si všetko ukážeme ešte. Idem pre novú superku. Takže, hej, to proste dá obrovské kladivo, namiesto kladiviek, a kladivko má 2 útoky. Hej, keby ste strelili normálne zo zbrane, tak to vlastne búchate o zem a spravíte tú vlnu dopredu. Keby ste hádzali miličko, akože furt počas superky, tak sa točíte do kolečka. Hej. Ukážem ten damage, aký tam je rozdiel. Nech vidíte. Poďme asi na 2-krát, nevadí. Hej, takže idem do toho orka búchať, hej, idem mu dávať. Jeho to hitne, nebojte. 1, 2, 3, proste, ja viem, že ho to minule nezabilo. Čiže keď to teraz zabije, tak to bude... A nezabilo ho to? A zabilo ho to. Hej. Niečo ho tam dorazilo, ale sa mi nezabilo. Hej, nie. Hej, celá superka ho zabije. Tým, že keby som mal ten druhý útok, čo je točenie do kolečka, mu to dá väčší damage. A ešte mi superka ostane. Nie je veľa, ale tá superka mi ostane, hej. Prejdeme na tú druhú časť tej abilitky a to je hádzacie kladívko, hej, hodím kladívko. Čo som trafil, hej, budem to kladívko hodiť diaľky, čo vlastne dáva miličko do diaľky, hej. Zároveň ďalší buff, teda per, že keď ho chytím, mám ho znova nabité. Hej, videli sme, že je to nabité nové miličko.
toto ukážeme. Hej, môžem hodiť kladivko z diaľky a po hodení akýkoľvek, keď ho zoberiem, že nestihne vybuchnúť, mi to plne dobije moju abilitku. Teda miličko, hej. Ukážem to znova, hej. Nechám ho tam a ono počas vybuchne. Hej, na chvíľku buchne a spraví bum. Hej, až sa to rozletí teraz. Videli sme, hej, kebyže ho stihnem zobrať, tak mi to prebije abilitku a ja to kladivko môžem hádzať znova. Pokiaľ to kladivko je ale na zemi, že je na zemi a ja ho nezoberem, nabíja sa mi tá superka, ale keď zoberiem, mám tú superku. Abilitka sa mi nabíja rýchlejšie. Dobre. Ideme teda druhú časť tej superky, čo je točenie sa. Hej. Tá sú tak damage, ale počkaj, postav sa tak už sa nehýba. Dobre. Hej. Ja ho vytrieskam toho orka. Ešte mu ostane a mne ostalo, no, ako kedy, hej. Není to vždy dokonale, že vám ostane vždy tá superka. Ale rozhodne dáva to asi väčší damage ako ten jeden útok. Ten jeden útok je čisto zameraný na tie mobky, hej, že pokiaľ máte rovnú lineu, hej, keď máte nejaká Shatteretron, máte tam tú trial roomku, že vlastne bežíte hore schodami a potrebujete získavať orby počas nejakej bountiny, hej, že získate 100 orbov. Môžete hodiť superku, točíte sa do kolečka, dávate damage všetkým tým trialom, alebo sa proste postavíte do rohu a furt len jednu vlnu hádžete, to už je čisto na vás. Ďalšie. Tireless Warrior. Pokiaľ nepriateľa hitne tým kladivkom, spustí to Healed Regeneration. Hej. Nie, že to bude mať hneď tú regeneráciu, teda život, ale mi to iba začne dobíjať život. Hej, zase sa zraním, zase ho hitnem, ale no tak, hitnem sa a mám hneď teda život, teda začne sa dobíjať. Ukážem to znova, ale no tak môžeme ísť ďalej. Dobre, hej. Kde je kladivko? Tu je kladivko, hej. A spustilo mi teda, mi to nebolo rýchlejšie ten život, hej. Nie úplne, ale spustilo tú regeneráciu. A posledné je Roaring Flame. Kill so Solar abilitkami mi zvyšuje damage tých abilitiek, hej. Takže keď hodím to kladivko potom kráľovi, doberiem ho a mám Roaring Flame 3, dávam väčší damage, hej, toho Knighta. Za 20 000 dám tým kladivkom. Čože podľa mňa dosť. Hej, na 3. Aby som ho zabil na 4 rany kladivkom, mi príde dosť. To sa platí s granátom. Ten funguje trošička, ale inač. Počkaj, keď sa mi to vybije, aby ste videli ten rozdiel, koľko dá to miličko bez toho Roaring Flame a koľko dá s Roaring Flameom, hej. Pretože ten rozdiel tam je celkom značný, hej. Čisto miličko mi dá za 9,2 tisíc. Skúsme, koľko dá granát, hej. Granát dá 23 000. Lenže granát sa mi nenabíja tak rýchlo. Takže ten pôjde pomalšie. Ale proste videli ste, že tým granátom mi to dalo ten Roaring Flame, čo vlastne zvyšuje damage toho granátu. Celkovo všetkých abilitiek. Takže to je... Tým exotikám sa ešte vrátim. Takže hej, videli sme, že Ashen Wake, ktoré vlastne i hneď odpadá ten granát. Potom Hollow Fire Heart, ktoré vlastne... pokiaľ má nabitú superku, mi rýchlejšie prebieha abilitky, hej. Že hodím miličko a za pár sekúnd ho mám späť, aj keď som ho použil pred chvíľkou, keď mám nabitú superku. Potom Armamentarium, pokiaľ bežíte ale Asset to Asset, čo vlastne hodí superku za každý granát kill. Máte dvojitý granát, dvojité rýchlejšie nabíjanie superky. Hej, takže vlastne to je jedna vec, teda 3 veci. A posledné sú Phoenix Cradle, ktoré vlastne predĺžuje efekt toho sunspotu, hej. Dáva to 10 sekúnd toho sunspotu namiesto 2. Čož príde fajn, hej, pretože vlastne vám tie super abilitky nabijajú dlhšie a zároveň rýchlejšie. Teda rýchlejšie je v tom, že častejšie ich používate a máte dlhší ten účinok toho buffu, hej. Nie, že teraz bude namiesto 5 sekúnd nabíjať 10 sekúnd, hej, aby ste ma zle nepochopili. Takže to je asi superkám všetko, teraz hlavne tým solárovým. Ja dúfam, že sa vám to video páčilo. Hej, superky solárové sme mali všetky. Ja som minulé hovoril v arkovom videu, že všetko bude zverejnené, všetky videá na Titana budú v stredu. Ale aby ste vedeli, hej, keby som to povedal, že bude zverejnené v stredu, tak to vlastne bolo zverejnené v stredu a už to bude figoplatné, hej. Vedno uverejnil skôr, je to povedané, takže v stredu budú všetky už na YouTube. Aj Solar, aj Void. Takže vlastne v strede dnes.
Takže to je jedna vec. A druhá, nechajte odkaz. Ešte jednu vec som chcel povedať, že hrávam na počítači. Možno vám to príde divné, že mám tu LBRB, keď hrám na počítači, ale pretože mám pripojený ovládač, pretože na klávesnici mi to nejde. Je to moc ľahšie, tak na mňa mám všetko po ruke na jednom ovládačiku. Takže pokiaľ chcete, nájdete si ma na Steame, ja vám rád príjmem žiadosť, môžeme si spolu zahrať, je mi jedno čo. A teším sa na vás na budúce, dúfam, že sa vám to páčilo.